Pripravené sú najnovšie informácie z našej krajiny aj obce. Vitajte. Po niekoľkodňových nedorozumeniach a búrlivých reakciách, kedy srbskí občania ostali uväznení na niekoľko hodín na bulharsko-gréckych hraniciach, grécka strana rýchlo zasadla a na základe aktuálnej epidemiologickej situácie rozhodla povolenie vstupu. Ministerstvo zahraničia Grécka teda oficiálne vyhlásilo, že hranica medzi Bulharskom a Gréckom je znova otvorená aj pre občanov Srbska. Predseda združenia Grékov v Srbsku Vasilios Provlegios povedal, že Srbsko je teraz jediná krajina mimo Európskej únie, ktorá má otvorený prechod do Grécka. Dnes spolu hovorili ministri zahraničia Srbska a Maďarska Ivica Dačič a Peter Szijjártó. Témou boli rokovania medzi Belehradom a Budapešťou, plánovaná schôdza a tiež podpisovanie dohody o strategickom partnerstve. Ministri sa zamerali aj na tému poskytovania medzinárodnej podpory v štátoch, kde nemajú diplomatického predstaviteľa. Pozornosť upriamili aj na veľké infraštruktúrne projekty, ako je výstavba železničnej trate medzi Belehradom a Budapešťou a zásobovanie plynom, ktorý sa do Maďarska dostane cez Srbsko. Dačič maďarskému ministrovi zároveň vyjadril vďaku za pomoc a evakuáciu srbských občanov počas pandémie. Predvolebná kampaň je v plnom prúde. Predstavitelia jednotlivých volebných listín využívajú posledné dni na prezentovanie svojich programov. Predvolebné ticho sa začne zajtra o polnoci a potrvá do zatvorenia volebných miestností a to bude 21. júna o 20. hodine. Požiarnici z 86 dobrovoľných požiarnických spolkov na území Vojvodiny získali dnes nové uniformy, ktoré im zabezpečia adekvátnu ochranu pri nebezpečných zásahoch v teréne. Pred budovou pokrajinskej vlády v Novom Sade im uniformy doručil predseda Igor Mirovič. Pripomenul, že ide o investíciu 40 miliónov dinárov a je to symbolický začiatok viacročného projektu, v rámci ktorého budú všetky požiarnické spolky vo Vojvodine vybavené novými potrebami. 50-ročný ZK zo Starej Pazovy bol včera na Vyššom súde v Sriemskej Mitrovici právoplatne odsúdený, a to na 20 rokov väzenia za vraždu 82-ročného AK, od ktorého zobral peniaze. Tento zločin sa stal začiatkom decembra v roku 2018 na ulici Jána Kolára v Starej Pazove a objasnený bol 3 dni po vražde. Z vyšetrovania je zrejmé, že obeť utrpela 2 údery po hlave kovovou tyčou, následkom týchto úrazov na mieste zomrela. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici podajú trestné oznámenie na 33-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nezákonného obchodovania. Pri kontrole jeho domu polícia našla a zhabala 210 cenných predmetov, o ktorých sa predpokladá, že pochádzajú z obdobia antiky a stredoveku. Ide napríklad o mince, prstene, prívesky a brošne. Zhabané predmety budú podrobené odbornému posudku, na základe ktorého sa ocení hodnota predmetov. Dnes pre všetkých osmakov v Srbsku začali záverečné testy, teda malá matura, ktorá potrvá do piatka 19. júna. Osmakov dnes ráno o 9. hodine čakal test z materinského jazyka, zajtra budú riešiť matematiku a v piatok kombinovaný test, to znamená chémia, fyzika, história, geografia a biológia. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove je v tomto školskom roku 35 žiakov 8 ročníkov a ich triednymi učiteľmi sú Jarmil Dolinajová a Ján Agarský. Malí maturanti riešili test zo slovenčiny v triedach, kde boli rozdelení po 9. Hodnotenie testov sa bude vykonávať 2 spôsobmi. Otázky či príklady zatvoreného typu budú zhodnotené cez software a otvorené príklady bude hodnotiť zodpovedná komisia. Dnes začal oficiálny predaj vstupeniek na blížiaci sa zápas 30. kola Superligy Srbska, v ktorom sa v piatok o 19. hodine na štadióne Karaďorde v Novom Sade stretne Vojvodina a Partizán, vyhlásil to futbalový klub Vojvodina. Podľa nariadenia vlády Srbska z 10. júna týkajúceho sa prevencie šírenia koronavírusu môžu sa vytlačiť vstupenky len do 50% celkovej kapacity štadiónu. Zároveň medzi fanúšikmi musí byť dodržaný predpísaný odstup a celý objekt musí byť adekvátne vydezinfikovaný, oznamujú z futbalového klubu. V
štvrtok bude oblačný a daždivý, do obeda by nemalo pršať, po obede však slabý dážď, teploty od 18 do 22 stupňov a fúkať bude mierny vietor prevažne priamo zo západu. A pri pohľade do kalendára dnes a zajtra oslavujú páni s menom na V. Dnes Vladivoj a zajtra Vratislavu. Všetko najlepšie. A to už bola od nás na dnes posledná správa. S novým spravodajstvom sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase. Majte sa pekne.